výškové je celkom halus. Mám odbehané 7 km, takisto mám odcvičené, ráno som bol zdalý v gyme, ak ste videli. Ráno som zdal klasický bodybuilding, vršok, keďže nechcem úplne všetko stratiť počas prípravy. No a teraz ma čakajú cestoviny s pestom, parmezánom, rajčinami a tuňakom. A k tomu si dám elektrolyty, keďže mám za sebou 2 tréningy. A idem dať telu niečo naspäť. Dnes mám oddych, čiže si dávam 15 minút iba mobilitu a stretching. Zajtra chcem ísť na Kamzik trail, aj keď momentálne je vonku extrémny ľad všade, čiže verím, že zajtra to bude v pohode. A dnes počúvam tento podcast, ktorý je o fuelingu, keďže si myslím, že to je samostatná kapitola, na ktorú sa musím zamerať. Čiže chcem vedieť, ako sa stravovať, či už počas toho rejsu, alebo pred ním. Chcem čo najviac carbs do seba vopchať počas toho rejsu, čiže v tomto som totálny nováčik a verím, že počas týchto mesiacov sa do toho viac dostanem a budem aj toto ako tak ovládať. Čiže kto chce, kľudne si to pozrite. Poďme na to. No, prvé výškové 180 metrov som si dal s Kramarou hore na Kamzik. Teraz ma čaká lanovka, kto pozná tento kopec, tak vie, čo to je za smrť. A teraz idem zbierať výškové tu hore dole. Čiže round 1. Kolo 1 mám za sebou, je to presne tých 180 výškových. Ak ste videli, terén je fakt hrozný. Totálny ľad, jak som aj predpokladal. Čo sa dá robiť? Idem dole na kolo 2. We keep going. Round 2 za mnou. Mám 550 výškových v nohách. Je posledné kolo. Prvú hodinu som ešte fíčal na banáne a 2 koláčoch vianočných, čo mi zostali, ale už je čas doplniť palivo. Už to cítim. Round 3. Posledné kolo. Mám odbehané 12,5 km výškových, to bolo 750 metrov, čiže super. No, teraz ma čaká curry od Dalky s rýžou. K tomu som si spravil ešte tofu s cheddarom, aby som trošku nazbieral extra kalórie a bielkoviny. Potom si dám kávičku a asi tento tvaroh s nejakými cereáliami možno. No a potom idem do roboty, čiže som si spravil rovno aj večeru, čo je znova cestoviny s tuňakom, parmezánom a rajčinami. A po robote ma večer čaká ešte s chlapcami padel 19:30, takže si dám Miller, ktorý mi veľmi chutí. Mám tam dosť cukrov, takže budem mať energiu, čiže takto vyzerá môj pek. Renko ma napojil na Game Ready práve, čo je vlastne spojená kompresia s ľadom. Toto som naposledy mal, keď som hral futbal v Trenčine v 19. A sme späť. To bude za mňa pri tvojom tréningu, keď kombinuješ gym a beh a chceš podať výkon aj na druhý deň bez obmedzení, tak asi najefektívnejší spôsob mimo teda spánku, stravy a správneho životného štýlu. Top doplnok. Well, yeah, I spit blood when I wake up. Sink porcelain stain, choking up brain matter and makeup. Just 2 days since the mainframe went down and I'm still messed up. Room feels like a meat freezer, I dangling like cold cuts. Missed calls, answer phones from people I just don't trust. Mirror talk, fake love, but I'll take a pound of your flesh before you take a piece of my pay stub. White roses, black doves, godmother, rise up. I need you to see me for what I have become. Session na schodoch vyzerala tak, že prvých 5 minút
som išiel rozcvičku. Ďalších 5 minút som stal na chrbát 15-kilový sandbag. No a potom main session vyzeral tak, že som išiel 3 kola. Prvých 5 minút 20-kilový sandbag na desine tempe. Potom som ho dal dole, pokračoval som 5 minút bez váhy na 13. A toto som zopakoval 3 krát, čiže 30 minút boli takéto rounds. Dokopy to vyšlo okolo tých 45 minút na 600 kalórií, čo hovorí samo o sebe. No a zvolil som takýto typ tréningu, keďže chcem vybudovať silu do nôh do kopca, čo si myslím, že bude veľmi dôležité na tom ultrači. Čiže takýto tréning bude fajn a poradilo mi to Dalka, ktorá vedľa mňa drží mi telefón, tento typ tréningu, za čo ja ďakujem a určite to budem aplikovať častejšie, lebo je to fajn. Zavri. Na čo sme boli v kine? Bol dobrý Avatar? Koľkokrát si plakal? 7. Poznáte ten beh, keď chcete mať iba check, tak toto bol ten beh. A ešte 2-krát horšie. Aj také musia byť. Každopádne 7 km done. Zajtra chcem ísť trail. Uvidíme koľko kilometrov. A idem oddychovať konečne po celom týždni na 3 hodiny. Len pre zaujímavosť, takto vyzerajú chodníky pri Kamziku. Úplný lat, čiže sa nechce bať čo nájsť po kraji, ale nechcem sa znova sťažovať, ale je to znova hrozné. Nevadí. Štát do týždňa zahnal 12 km, 350 prevýšenie. Šlo sa mi fajn. Spánok 8 hodín konečne. Deep sleep. Hodina 30, super. Perfektný začiatok do týždňa. Teraz idem za Lukáškom. Má pre mňa nový kreatív od Corix, tak sa teším. Predal som to. Kámo, počkaj, ten si go režem. Náhľadovka na vlog. Hollywoodsky. Dnes máme čo? Výročie. 2 roky. We keep going. ChatGPT to zle pochopila. OK, toto je kurva zle. Sami to povedia, že není o čo. Ich názory poctivo píšem do poznámok, ktoré odkladám na potom. Aj za prácho, to bude cool. Neboj sa seka, to bude cool. No, toto je moje go-to jedlo, ktoré si robím, keď nemám moc času. Čiže ryža, tofu. Dnes som si dal k tomu fazulky, kalerab, cibula. Často si robím také, že mám ryža, tofu, humus, rajčina, ešte si dám k tomu vajíčko. Je to fakt dobré a veľmi rýchlo to spravíš, čiže odporúčam. Semi-automatic under the breathing. Smoking, puffing gas up from
každý deň. Every fucking day. Točíme videjka na náš nový e-book, ktorý bude for free. Príprava na hamstring curls. Yeah, oh yeah, yeah. However long it take, I'ma take my time. It's gonna show really which. Heard a lot of shots before I got to take mine. You gonna blow it or get rich. Up another level, I've been pouring, I've been sipping. Toting on this metal cause I know a couple victims. Money made it better, but I swear it made a change. I'ma always be the same, I'm just knowing what I'm risking. Asking where I've been at, I've been trying to catch time. Till I need a break to chill. Long as I can pay the bills. And I'm feeding. No takto vyzerá vždy moja krátka rozcvička ráno, keď mám viacej času. Vždy je to tých istých 5-6 cvikov a snažím sa tam pokryť nejaké ramena, nejaký T-spine, bedra, hamstring a nejaký členok. Opakujem vždy tie isté cviky a robím to preto, aby som sa cítil vždy len iba trochu lepšie, keď vyjdem von a vždy mi to pomáha, vždy sa cítim lepšie, takže to budem robiť aj naďalej. Odbehnutých 8 km, natáčam to trošku neskôr, lebo sme s chlapcami riešili event, ktorý bude presne takto o mesiac, čiže 22. januára. Event bude 22. februára, nedelu. Pôjde o event, ktorý bude trvať pol dňa. Začíname o 2:00, začíname tréningom, full bodyčkom, znova na 3 stanovišťa, kto už bol, tak vie. Potom budú následovať 2 prednášky od chalanov z Trnavy. Jedna bude na tému performance výživa, a druhá bude na tému ako sa stať vlastným fyzio, čiže to bude veľmi zaujímavé. Taktiež počas celého eventu bude dostupný aj Žako, čo za mnou chodí s tou mobilnou regeneráciou, čo mi dáva tie prístroje na nohy, tak vy budete mať tiež možnosť si to vyskúšať. Bude tam celý čas počas eventu, čiže budete mať hocikedy možnosť si to vyskúšať. Točím to už tak 10 minút, ja sa tam budem bávať celý čas. Ale ideme na to, druhá časť videa. Taktiež na tom evente bude kopec jedla. V rámci MT Performance budeme spúšťať e-book, ktorý sme točili včera. Bude úplne zadarmo, čiže ty budeš vidieť QR kód, ktorý si naskenuješ a budeš mať e-book. 4 tréningy, všetko zadarmo. Taktiež tam bude Corix so svojím stánkom, kde budú mať nový kreatín, taktiež elektrolyty, ktoré vieš vyskúšať. Čiže kopec vecí. Ak ťa to zaujalo, link priložím do popisu videa. Budeme radi, ak sa prihlasíš. Počet miest je limitovaný, takže sa ponáhľaj. Budem sa tešiť na teba. Avatar Frankenstein nezáleží. Pred spánkom ešte sauna. Zajtra nás čaká long run, takže treba oddychnúť. Zajtra ideme na to. Čau, čau, ja som šampión. 5,5 km za nami, prvá zastávka bola u babky. Teo zatiaľ nemá dosť. Ani my. Len 5. Druhá zastávka na 14. kilometri. Pozrieť tatina. Tak. Home gym, či ako? Not bad. Odchádzame od tata. Ideme zaniesť psa. A
domov, do sauny. Do sauny. Hotovo. 20 km dám. Average heart rate 40. Kamoši, ak ste zlomení, zranení a ste v Trenčine, odporúčam vám túto pôvabnú fyzioterapeutku Julianu Matejkovú. Služby 10 z 10, ceny ešte lepšie, objednávaj fyziotono. A môžete ísť aj na túto lavičku so šťastným koncom. Vlog je na konci, je nedeľa, dnes mám úplný oddych. Večer ideme z Dalevu naspäť do Bratislavy, kde si spravíme meal prep na ďalšie 3 dní, keďže bude znova ťažký týždeň pracovne aj prípravou. Ďakujem, že si dokúkal až do konca, budem vďačný, ak mi dáš subscribe, like, prezdieľaš, whatever. Taktiež znova ďakujem Corix a Regeneruj za to, že ma podporujú a že mi pomáhajú na tejto ceste. A vidíme sa pri ďalšom vlogu.